V prípade smrti malého Klaudia došlo k výraznému posunu. Polícia má podrobné výsledky súdnej pitvy. Tie podľa našich informácií hovoria jasne. Chlapček bol týraný. Ja som mal na starosti, padlo mi z prebalovacieho pultu. Takto oplakával svojho syna 43-ročný Miroslav pár dní po tragédii. Chlapec spadol z prebalovacieho pultu rovno na hlavičku. O pár dní zomrel. Z jeho smrti polícia obvinila práve Miroslava. Močiť dieťaťa odobratom pri súdnej pitve bola cieľeným toxikologickým vyšetrením dokázaná prítomnosť metamfetamínu. Policajti stále zisťujú, ako sa pervitín do tela malého dieťaťa dostal. Problémy s drogami mal nielen Miroslav, ale aj chlapcová mama. V súčasnosti aj spolu s matkou maloletého dieťaťa je stíhaný pre drogovú trestnú činnosť. Napriek tomu súd návrh na jeho vzatie do väzby neakceptoval. Miroslav je teda vyšetrovaný na slobode. To ale môžu zmeniť najnovšie podrobné výsledky súdnej pitvy. Na otázku, či bol chlapec týraný, sme od polície dostali takúto odpoveď. Výsledky súdnoznaleckej pitvy sú nám známe, ale vzhľadom k citlivosti prípadu a prebiehajúcemu policajnému vyšetrovaniu v tomto štádiu nemôžeme k prípadu poskytnúť viac informácií. Policajti začali opäť vypočúvať všetkých svedkov. Zistenie, že chlapček trpel syndromom týraného dieťaťa, ku ktorému podľa našich informácií dospeli lekári, mení celú situáciu. V tomto štádiu vyšetrovania nemôžeme vzhľadom dôkaznej situácii a výsledkom znaleckého dokazovania vylúčiť zmenu či doplnenie trestnoprávnej kvalifikácie. Nie je vylúčené, že po získaní nových dôkazov bude čeliť obvineniu nielen chlapčekov otec, ale aj jeho mama. Pavol Čertík, televízia JOJ.